Zdravím vás, priatelia. Nachádzame sa na terase na Humenskej ulici, kde mám pre vás na predaj perfektný byt, určený hneď na bývanie s dokonalými výhľadmi. Poďme si ho pozrieť. Byt sa nachádza na 8. poschodí z 8. v zateplenom bytovom dome s novým výťahom. Je trojizbový, komplet zrekonštruovaný s veľmi dobre riešenou dispozíciou. Skladá sa z tejto obývačky, kuchyne, ktorá sa zväčšila tým, že sa oddelila kúpeľňa a WC. Ďalej sú tu dve spálne, jedna z nich má vnútornú loďu, ktorú si určite obľúbite. Bonusom je aj extra úložný priestor vo vstupnej chodbe. Keďže strecha bola zrekonštruovaná pred 3 rokmi, je dobre izolovaná a tak vám nehrozia extra horúčavy ani prílišná zima. Za to vám najvyššie poschodie ponúka krásne výhľady a súkromie od susedov. Určite vám nemusím vravieť, prečo je terasa taká vyhľadávaná. Nájdete tu všetko, čo potrebujete, nie je problém dostať sa rýchlo do centra a pritom je na sídlisku ticho a máte dostatok parkovacieho miesta. Ak si ho chcete pozrieť aj osobne, ozvite sa mi. Dovidenia!